Milé študentky, milí študenti, v roku 1990 získal Franz Beckenbauer vo funkcii trénera pre Spolkovú republiku Nemecko titul majstra sveta vo futbale, čo sa mu v predchádzajúcich rokoch podarilo aj ako aktívnemu hráčovi. Uveďte názov západonemeckého klubu, s ktorým sa v roku 1977 po 12 rokoch hráčskej kariéry rozlúčil. Ďalej pomenujte prestížnu individuálnu cenu, ktorú dostal v roku 1976 a na záver napíšte prezývku, ktorá ho sprevádzala v priebehu úspešnej futbalovej kariéry. Pri riešení tejto otázky vám želám veľa úspechov.